Horeca sektor ako jeden z mnohých aktuálne je na svojom vzraste. To znamená, že je len otázkou času, kedy sa zameria pozornosť kybernetických útočníkov aj na nich ako takých. Bohužiaľ, zatiaľ evidujeme pomerne málo zariadení, ktoré by nejakým spôsobom reflektovali na túto kybernetickú bezpečnosť a zvyšujúce sa riziko. Celý Horeca sektor vníma, že digitálna bezpečnosť je extrémne dôležitá pre všetky procesy, ktoré sa v rámci ubytovacích zariadení konajú. Povedali sme si a diskutovali sme o tom, že digitálna bezpečnosť je niečo také, ako ochrániť v podstate naše bezpečné dáta pred tichým útokom, ktorý mnohokrát si ani nevnímame a neuvedomujeme. My v Slovak Telekome máme inovácie v našej DNA. Preto sa snažíme diskutovať spolu s klientami o ich potrebách. Tieto potreby sa snažíme potom pretavovať do existujúcich a nových produktov. Jedným z takýchto príkladov je aj služba Business Stream, kamery ako služba a televízia ako služba.